Drupal 9 aktuálny stav. Včera mal prednášku Dries, tak uvidíme, že či tá moja bude lepšia alebo horšia. Pre tých, čo ma nepoznáte, tak som Miro Michalička, aktuálne som DevOps engineer v Jopiku a venujem sa teda Drupal, DevOps a komunita Československa, Rakúska. Na Twitteri ma nájdete ako Miro Michalička. Na začiatok si dajme taký prieskum. Kto ešte stále používa Drupal 7? Priznajte sa. Ja mám na tom dva také väčšie. Ja taký. Ja mám šestku. Ja na tom pracujem každý deň na niekoľka na jednou. Ja mám tiež veľa. No, moc ma to neprekvapuje, keďže podľa štatistík je nejakých 70% používateľov Drupalu ešte stále na Drupal 7, čo je... Povedal by som, že pri pohľade na iné technológie je trochu prekvapivé, lebo Drupal 8 je tu s nami už viac ako 4 roky. Drupal 7 bola ale teda super platforma a práve na Drupal 7 myslím, že Drupal zažil ten najväčší rast aj svoju najväčšiu popularitu. Prechod z tej sedmičky na osmičku nebol nejaký triviálny, lebo to bol teda najväčší prechod, alebo teda taký big boom prechod. Keďže sa tam prekopala úplne nová codebase, čiže bola Drupal 7 vetva a z nej sa vytvorila nová Drupal 8 vetva, v nej sa menil kód, čiže vlastne ten vývoj začal až potom, keď sme sa dohodli, že vývoj Drupal 7 už skončil. Keď ešte stále bežíte na tej sedmičke, tak vás asi zaujíma, že ako prejsť na osmičku. Čiže prvý bod je použiť modul Upgrade Status vo verzii pre Drupal 7. Ten vám vlastne povie, že ktoré moduly sú ready pre Drupal 8. To by mali byť v tom lepšom prípade všetky alebo väčšina. Druhý krok, keďže väčšina z vás má pravdepodobne nejaké custom moduly na tej sedmičke, je použiť modul Drupal Module Upgrader, ktorý vám v podstate pomôže prekonvertovať váš custom modul na ten osmičkový, alebo teda aspoň vytvorí nejakú kostru, čiže dokáže to tie najbežnejšie húky nejako prekonvertovať. Takisto existuje modul Twigify, ktorý vám pomôže prekonvertovať témy, ale tento Twigify modul nie je nejaký aktívne podporovaný. No a na záver máte v tom Drupale samozrejme dáta, čiže je potrebné použiť MigrateSuite, ktorý je našťastie teda už core, prípadne sú nejaké kontriby, ak chcete migrovať z nejakých špecifickejších zdrojov a nie z SQL databázy. Čiže chcete prejsť priamo na Drupal 9, s tým vám pomôže práve ten module upgrader, pretože tie pravidlá, pomocou ktorých to transformuje, vám vytvoria kód, ktorý bude už priamo kompatibilný s Drupal 9. K tomu, ako to je možné, sa dostaneme za chvíľočku. Takisto migrácie sú už priamo v core, ako som hovoril. V prípade tých úplne najštandardnejších use case-ov, jediná vec, čo tam zostáva pri migráciách ešte otvorená, sú vlastne migrácie viacjazyčného obsahu. A tie by mali práve byť stabilné v Drupal 8.9. Keď teda bežíte na Drupal 7, tak asi to nebude jednoduché premigrovať na Drupal 8. Dobrou správou je, že Drupal 7 zostáva podporovaný do novembra 2021, čiže máte rok aj niečo, myslím, že rok a pol, na premigrovanie na Drupal 7. Ak by ste to ani dovtedy nestíhali, vtedy končí oficiálna podpora. Ak by ste to dovtedy nestíhali, tak bude nejaká komerčná podpora, ale tam si myslím, že to bude stať viacej ako je rozpočet väčšiny československých projektov. Čiže by som asi odporúčal skôr tú migráciu na osmičku. Ako som na začiatku hovoril, tak tá migrácia zo sedmičky na osmičku bola zložitá kvôli tomu, že to bola úplne nová vetva. Od Drupal 8 by to malo byť iné, mali by byť tie vylepšenia nejaké kontinuálne, čiže vlastne tak ako teraz aktualizujete Drupal 8, tak takisto by malo byť jednoduché aktualizovať na Drupal 9 a neskôr potom na Drupal 10. K tomu nám pomáhajú tri veci. Prvé z nich je semantické verzovanie, čiže vieme rozlíšiť, že toto je release, ktorý iba opravuje nejaké
chyby, čiže vlastne to, čo sa dialo počas celého cyklu života Drupal 7. A od tých, ktoré prinášajú aj nejaké vylepšenia, čiže tie minor releasy, čiže tie 8.9, ktorý má dneska vysť. Na to práve už nadväzujú nejaké plánované releasy. Tie sú pri tých minor releasoch každého pol roka, každých 6 mesiacov. A tie bugfixové sú vlastne raz za mesiac s tým, že sa striedajú zo security. A posledný krok tým inkrementálnym vylepšeniam sú experimentálne projekty, čiže keď má niekto nejaký nápad, je ten nápad už relatívne stabilný a schváli mu to vedenie vývojárov Drupalu, Drupal Core, tak je možné pridať takýto projekt priamo do Core, spadá potom na ňo nejaké trochu odlišné pravidlá ako pre Contribi, už musíte ísť práve cez tie minor a bugfix releasy, keď chcete v ňom niečo vylepšovať, a môžete až tak veľmi rušiť kompatibilitu. Prečo teda vlastne potrebujeme Drupal 9, lebo veď môžeme donekonečna vylepšovať Drupal 8 a vlastne pravdepodobne by sme nikdy nepotrebovali Drupal 9. Je to hlavne z toho dôvodu, že Drupal je postavený teda na nejakých externých závislostiach, či už je to Symfony, Twig, jQuery, jQuery UI, CK Editor a mnoho ďalších. Tieto závislosti, tieto dependencies sa tak ako Drupal tiež vyvíjajú a samozrejme, že ten release cyklus nemajú úplne synchronizovaný s Drupalom. Čiže Drupal momentálne používa Symfony vo verzii 3.4, ale aktuálna verzia je 5.1. Twig používame verziu 1, aktuálna je verzia 2. jQuery UI dokonca už vlastne nie je podporované, lebo naradili novšie frameworky. A pri väčšine z týchto závislostí sme boli schopní robiť nejaké postupné vylepšenia bez toho, aby sa zlomila spätná kompatibilita, ale lebo vlastne Drupal 8 začínal na Symfony nejaká 2.8, tuším. Ale napríklad prechod na Symfony 4 je už komplikovanejší, takisto CK Editor budeme mať teraz ešte vo verzii 4, ale už je pripravovaná verzia 5, respektíve neviem, či už nie je vydaná. A táto verzia 5 je kompletné prepracovanie toho, ako ten editor funguje interne. Keď sa pozrieme znovu na túto časovú líniu, tak podpora pre Symfony 3 končí v novembri 2021. To je vlastne to, kedy môžeme, budeme podporovať Drupal 8 a potom by sme sa síce mohli rozhodnúť, že dobre, tak forkneme si tú Symfony 3 a budeme si to podporovať nejako sami, ale tým sa zase vlastne dostávame mimo tej PHP komunity a už by nebolo až také jednoduché používať všetko, čo by myslel niekto iný. Keďže ten prechod bude vlastne každému webu niečo trvať, plus keď si zoberieme do úvahy to, že koľko webov je na Drupal 7, tak sa vývojári rozhodli, že by bolo ideálne, kebyže majú ľudia tak rok, rok a pol na prechod. Preto vlastne vydávame teraz v druhom kvartáli 2020 posledný release Drupalu 8.9 a odtiaľ ďalej bude vychádzať Drupal 9 už s aktualizovaným Symfony na Symfony 4. Ďalej Symfony 4 končí životnosť znovu v novembri 2023, keďže Symfony má dvojročný plánovaný cyklus, tak pravdepodobne plán je, že Drupal 9 teda vyjde v druhom kvartáli 2020 a bude podporovaný do 2023. A ak by sme sa veľmi chceli pozrieť do vešteckej gule, tak v druhom kvartáli 2022 by teda mal vyjsť Drupal 10 a ten by mal byť podporovaný ďalej pravdepodobne
2025-6, podľa toho, že na akú verziu Symfony sa podarí vývojárom aktualizovať. Drupal 9 teda bude vydaný zo Symfony 4.4. Ako som hovoril, aktuálna verzia je 5.1. Už prebiehajú aktuálne nejaké práce v issues na Drupal.org, aby bolo možné aktualizovať na Symfony 5 už v rámci Drupal 9 cyklu a tým pádom by nemusel možno byť Drupal 10 v tom 2022. Ako som hovoril, tak z Drupal 8 na Drupal 9 na Drupal 10 by to mali byť relatívne jednoduché zmeny, ktoré bude sprevádzať samozrejme nejaký proces zastarávania. Čiže keď vyjde nová verzia Symfony a my nechceme niečo používať, tak to označíme, že to je zastaralé. Ale samozrejme v rámci toho major releaseu to nemôžeme vyhodiť, aby sme nerozbili milión webov po celom svete. Čiže vyzerá to nejako takto. Vyjde Drupal 8.7, kde označíme nejakú funkcionalitu za zastaralú a pridáme nejaké nové riešenie. Tak toto pôjde až po 8.9, kde bude viacej tých zastaralých funkcionality, viacej nových riešení. A potom vlastne, keď vyjde Drupal 9, tak odstraníme zastaralé riešenia, ktoré boli vlastne nejaký wrapper, nejaká medzivrstva poskytujúca spätnú kompatibilitu. A vyaktualizujeme závislosti, čiže prejdeme zo Symfony 3.4 na Symfony 4.4. Čiže vlastne Drupal 8.9 bez tých zastaralých častí a s aktualizovanými závislostiami tretích strán. Tento graf ukazuje, že koľko bolo vlastne v jadre Drupalu zastaralej funkcionality, čiže v októbri 2019 to bolo približne nejakých 800-900 deprecated volaní kódu a to sa vlastne do dnešného dňa podarilo dostať na nulu. Bez toho by vlastne nebolo možné vydať Drupal 9. Ak vás už svrbia prsty, tak si môžete vlastne Drupal 9 vyskúšať už dnes s Composerom. Stačí, keď dáte Composer Create Project, použijete Drupal Recommended Project a ako verziu špecifikujete 9.0.0 Beta 2, čo je najaktuálnejšia nová verzia. Prípadne, ak počkáte do konca tohto týždňa, tak to bude Release Candidate 1. A následne potom bez toho, aby ste si museli kontrolovať akúkoľvek verziu PHPčka, alebo Apache, alebo databázy, tak môžete použiť Quick Start skript, ktorý vám rozchodí nejakú demosajtu. Trochu tých praktickejších vecí, čiže nejakých 5 krokov, že ako vyaktualizovať ten svoj web na Drupal 9. Prvým krokom je uistiť sa, že vaše prostredie, na ktorom ten web beží, bude kompatibilný s Drupal 9. Teraz je minimálna požadovaná verzia PHP 7.1, dvíha sa to na 7.3, rovnako Draž, to teraz stačil 8.9, podľa toho, že na ktorej verzii Drupal 8 ste boli. Drupal 9 bude požadovať Draž 10 a mierne sa dvíha aj požadovaná verzia Database, pri MySQL to ide na 5.7.8, MariaDB, 10.3 a tak ďalej. Druhým krokom je udržovať svoj web aktualizovaný, čiže udržiavať hlavne svoje jadro, pretože na Drupal 9 bude podporovaná aktualizácia iba z Drupalu 8.8 a z Drupalu 8.9. Čiže pokiaľ ste na 8.7 a doteraz ste neprešli, tak vám odporúčam veľmi rýchlo prejsť na 8.8. Jednou z podmienok, aby sa mohol vlastne vydať Drupal 9, bolo aj vyriešenie všetkých problémov s updatami medzi minor verziami Drupalu 8. Čiže ak ste mali nejaký problém, tak by mal byť vyriešený, pokiaľ bol nahlásený. Okrem core je potrebné aktualizovať si teda aj contrib projekty na ich posledné verzie. Napríklad CDN module bol vydaný posledný release 8.3.4, ktorý je už kompatibilný s Drupal 9, ale napríklad pri niektorých moduloch ako WebForm ľudia čakajú
až kým vyjde Drupal 9, až vtedy tagnú novú verziu v novej branži. Čiže to im umožňuje podporovať viacej rôznych verzií Drupalu. Keď sa pozrieme na nejakých top 200 projektov, tak z tých top 200 projektov je 147 Drupal 9 kompatibilných už dnes. Celkovo máme 9000 modulov na Drupal.org, ktoré sú pre Drupal 8 a z nich je viac ako 50%, 56% kompatibilných alebo potrebujú len zmenu jedného riadku v info.yaml file. Tá zmena spočíva, ukážeme to na príklade CDN modulu, tá zmena spočíva v tom, že pridáte namiesto core kľúča core version requirement kľúč a Composer s ním vie plne pracovať. Ďalším z vylepšení je semantické verzovanie. Už ste si to možno všimli, myslím, že Devel už má semantickú verziu. Táto zmena vlastne spočíva v tom, že doteraz bola tá kompatibilita, alebo teda pozreli ste sa na modul a keď začínal 8.x, tak bol kompatibilný s Drupal 8, keď začínal 7.x, tak bol kompatibilný s Drupal 7. Keďže odteraz, keď sa pozrieme na ten predchádzajúci slide, môže jedna branča modul, jeden release podporovať viacero major verzií, čiže môže podporovať naraz aj 8.8, aj 9. Čiže keď sa pozriete na ten core version requirement, tak vidíte, že jedna verzia modulu, čiže v tomto prípade 8x3.4, môže podporovať aj verziu 8.8, aj verziu 9. A tým pádom, keď sa zmení semantické verzovanie, tak už to prvé dvojčíslo nebude udávať, že aká verzia Drupalu je podporovaná a umožní to práve takéto kontinuálne vylepšenia, čiže už o tom, že ktorú verziu bude modul podporovať rozhodne Composer. Štvrtým krokom z tých piatich je vlastne odstránenie zastaralých apičiek z vašich custom modulov. K tomu si ukážeme, že aké pomocky vám k tomu pomôžu. A piatým posledným krokom je vlastne aktualizácia jadra Drupalu samotného. Zhrnutie, prvý krok prostredie, na ktorom vám ten Drupal beží. Druhý krok aktualizovať si pravidelne Drupal 8 jadro. Tretí krok aktualizácia kontribov. Štvrtý krok udržiavanie svojich custom modulov. A piatý krok je samotná aktualizácia jadra na Drupal 9. K tým nástrojom, keďže určite je možné a určite to asi niekto robí, že si sleduje vlastne záznamy o zmenách change recordy. Ale tak by to bolo trochu komplikované. Ono je to vlastne v kóde označené, že ktorý kód je už zastaralý, čiže nájdete nad ním takéto zavinač deprecated a hovorí tam aj vlastne, že v akej verzii bol zastaralý a kedy bol odstránený. Takže prvý z tých modulov je upgrade status, ktorý vám vlastne skontroluje, že či sú tie moduly kompatibilné, prípadne, že či majú nejaký nový release, ktorý môže byť kompatibilný. Ešte vám ukáže aj tie chyby. Ono je to celé rozdelené na tri sekcie. Prvá sú tie system requirements, čiže ten hosting, verzia core, verzia PHP, databáza, Apache a Drush. Potom druhá sekcia sú vaše custom projekty a tretia sekcia sú CodeTrib moduly. Ja vám potom ukážem tieto moduly aj v praxi na reálnom projekte, čiže nebudem to teraz moc nejako do detailov ukazovať. Druhým z týchto modulov je Upgrade Rector. Tomu vám tiež ukážem, že ako podrobnejšie funguje, ale vlastne vychádza z nástroja, ktorý sa volá Rector
a ten pomocou nejakých patternov, pomocou nejakých metód dokáže nájsť tie deprecated metódy a prekonvertovať ich na nové použitie. A vlastne tento upgrade rector, tak teraz už pokrýva 49% všetkých problémov a vlastne nové tie upgrade cesty pribúdajú vlastne každý deň. Včera som pridal ja 3 a okrem toho tam ešte pribudlo asi ďalších 7 alebo 8. Čiže to pokrytie každý deň rastie. A samozrejme je potrebné bežať, ak máte automatizované testy, tak ich zbehnite oproti Drupalu 9 už. Pokiaľ nemáte dosť testov alebo žiadne dokonca, tak si minimálne, tak na Drupal CI, keď máte country modul, tak si viete zbehávať PHP Storm, čo je vlastne jeden z nástrojov za rektorom, respektíve za upgrade statusom. A rovnako to viete bežať aj na vašom vlastnom CI pre vaše klientské projekty. Prehľad všetkých týchto deprecations, čo je pokryté rektorom, čo nie je pokryté, koľko percent modulov je pripravených, tak všetko to nájdete na webe od Acquia, ktorá vlastne pre Drupal asociáciu tieto štatistiky zbieha, dá sa to tam nejako filtrovať, dá sa to sortovať podľa počtu použití, čiže keď chcete vyvinúť napríklad nový rektor, tak si viete vyfiltrovať to, čo vám najviac, čo bude mať najväčší dopad. Ako som spomínal, tak niektoré moduly sa rozhodli s cestou novej vety, pretože buď si to vyžaduje príliš veľkú námahu prepísať ich, alebo chcú jednoducho podporovať viacej verzií. Čiže môžu mať jednu vetu, ktorá podporuje Drupal 8.7, ktorá podporuje Drupal 8.8, a potom pre podporu Drupal 9 a Drupal 8.9 vytvoria novú vetu. Čiže treba to sledovať znovu na stránke toho modulu, čo tam ten maintainer píše. Prípadne, ako vám ukážem, tak ono je to aj na tom webe od Acquia a je to aj potom v tom upgrade statuse písané. A aké sú teda nejaké nové featurey Drupal 9? No, ono ich moc nebude, pretože, ako som hovoril, tak dokážeme dávať práve tie inkrementálne vylepšenia do kóru. Čiže jedným z tých modulov je Workspaces, čo je vylepšený content moderation, akurát tým, že sa vám vytvorí kvázi kópia celého webu a viete si tam robiť teda komplexnejšie verzie. Druhým z toho je Help Topics, čo je nejaké vylepšenie Help modulu. A tretím je samozrejme Claro, nová admin téma. Tam už ste si vlastne mohli teraz zapnúť v Drupale 8 a od Drupalu 10 by mala byť vlastne Claro predefinovaná téma. A takisto s Drupalom 9, respektíve asi pravdepodobne v Drupale 9.1 by mala prísť nová frontendová téma na miesto Bartiku, ktorá sa bude volať Olivero. A na Drupal Roxy už môžete pozrieť nejaké funkčné prototypy. Myslím, že to vyzerá celkom v pohode. Ďalšou výraznou zmenou bude podpora pre CK Editor 5. Ako som hovoril, tak bude to celkom dosť veľká zmena, pretože tam prišlo k zmene interného fungovania modulu, kým verzia 4 funguje vlastne tak, že pridávate nejaký text do skrytej text array, tak verzia 5 funguje tak, ako napríklad Facebookový editor, čiže prichádza tam ku vytváraniu virtuálneho domu a ten sa
následne pomocou nejakých rendererov a pomocou nejakých frontendových nástrojov sa s ním ďalej dá pracovať. Keďže je to pomerne veľká zmena, tak to bude pravdepodobne určitú dobu trvať, kým to bude dostupné a vlastne bude ku tej zmene, že CK Editor 4 bude podporovaná vlastne počas celej doby Drupal 9 a odstranená bude až v Drupal 10 pravdepodobne. Ak chcete vyjadriť svoj názor, tak choďte na Drisov web a vyplňte produktový prieskum Drupalu. Čo vám chýba, čo vás v Drupale obmedzuje a tak ďalej. Kedy to teda bude releasenuté? Ako pravdepodobne dosť veľa z vás vie, release je plánovaný na 3. júna. Release candidate by mal ísť tento týždeň, mal ísť už minulý, ale keďže tam práve bol problém s tými multilinguálnymi migráciami, tak prišlo k presunu na tento týždeň. A 9.1 bude vlastne potom pokračovať ďalej ten 6-mesačný release cyklus, tí minor verzii, čiže teraz vyjde 9.0, 9.1 v decembri, 9.2 potom jún 2021. Nejaké zhrnutie. Migrácia z 7 na 8 by mal byť nejaký posledný veľký krok. Tie ďalšie by mali byť už jednoduchšie. Z 8 na 9 by to mal byť najjednoduchší upgrade za toto 10 ročie. Pravdepodobne ste si zažili migráciu zo 6 na 7 a zo 7 na 8 a teraz teda z 8 na 9, takže dúfajme, že to tak bude. A Drupal 9 teda bude prinášať nové vzrušujúce vlastnosti. Kde sa môžete dozvedieť viacej? Najprv teda ten web Acquia, devacquia.com/drupal9. Ináč odporúčam ten developerský portál Acquia, sú tam celkom zaujímavé zdroje. Oficiálna dokumentácia Drupalu drupal.org stačí aj iba lomitko 9, netreba tam písať ani to docs. A otázky na Drupal Slacku, Drupal 9 Readiness channel, a sú tam Slackové stretnutia každý pondelok to je 8 nášho času. A ukradol som túto prednášku Gaborovi Hočimu, ktorý tieto slajdy open sourceoval. Tu máme ešte raz celý ten release graph, čiže Drupal 7 podpora oficiálna do novembra 2021. Odtiaľ minimálne ďalšie, myslím, že 4 roky bude rozšírená podpora za peniaze, za ľavú obličku pravdepodobne. Drupal 8 oficiálne podporovaný rovnako dlho ako Drupal 7, čiže takisto do novembra 2021. Drupal 9 vychádza 3. júna 2020 a oficiálna podpora bude do novembra 2023. A z Vešteckej gule sa dozvedáme takisto, že Drupal 10, druhý kvartál 2022. Ak si teda pamätáte, tak prvý krok bolo okrem teda system requirements, bolo udržiavať svoj Drupal up to date. Dneska síce pravdepodobne vyjde 8.8.6, ale ja som sa rozhodol teda ten celý upgrade vyskúšať na webe Drupal.cz, lebo mi to prišlo ako v tej dobe, keď som to vymýšľal, tak mi to prišlo ako dobrý nápad. A takisto je to pomerne teda nenáročný contentový web s minimum custom modulov a s minimum contrib modulov. Čiže svoju domácu úlohu udržiavať ten web up to date som si splnil. Cez víkend som si meržol pull request, ktorý vyupdateoval core na
8.8, 8.7 a zároveň sme prešli na core-ový composer, scaffolding a core-ové recommended balíčky, verzie balíčkov. Čiže keď sa na to pozeráme, tak sme na verzii 8.8.5, PHP-čko 7.2 a databáza 5.7.2.9. Prvým krokom teda bolo pre mňa vyaktualizovať verziu PHP-čka na 7.3 a potom som mohol začať s ďalšími krokmi. Keď sa vlastne pozriem, tak to mám už rozbehaný nejaký druhý krok. Čiže tu mám už nejaký druhý krok, kde mám core mám teda v tej požadovanej verzii, toto mám ten modul upgrade status. Keď ho nainštalujete normálne cez Composer, Composer require Drupal upgrade status, tak potom po nainštalovaní -en upgrade status ho nájdete v reportoch upgrade status záložka alebo položka. Takže verziu core mám splnené 8.5, verzia PHPčka aspoň 7.3, sme na 7.3.17, check. A keď je to MySQL alebo Percona, tak minimálne 5.7.8, sme na 5.7.29, znovu check, Apache ten splňame a ešte som aktualizoval Drush na verziu 10. Toto som vlastne aktualizoval, všetko je to pošnuté iné až do repozitára, čiže si to môžete pozrieť pekne po krokoch. Keďže lokálne používame Lambda na vývoj, alebo aspoň ja, tak tá aktualizácia PHPčka bola pomerne jednoduchá. Takisto som aktualizoval Travis, aby mi možno zbehávali testy na 7.3 a vlastne Drush bolo Drush require, Drush 10. Čiže to bolo pomerne jednoduchý krok. Ďalej som zbehol custom projekty. Ako vidíte, tak máme iba vlastne dva custom projekty. Tie ostatné neboli povolené, čiže som ich podstraňoval a v tých neboli žiadne nájdené chyby. A vrhol som sa teda na contriby. Začínalo to celkom v pohode. Admin toolbar, žiadne chyby, normalizer, žiadne chyby, captcha, 5 warningov, ale vidím zelenú fajku, tak som pokračoval ďalej. Až som prišiel ku develu, ktorý vlastne, keď sa pozrieme na Drupal.org, tak hovorí, že vo verzii 2, teda 8x2, bol posledný release nejaký 2.4, ďalší nebude a podporovaná verzia je verzia 3, čiže tam sme spravili update na devel, na tú verziu 3. Išiel som rovno na developerský release, keďže som si pozrel históriu a videl som, že do tej dev branche sú pokomitované nejaké nové veci. A tým pádom sa nepotreboval pridávať žiaden patch. Ďalším z modulov bol tento YouTube modul. To je YouTube field. A tam to bolo už zaujímavejšie, keďže vlastne ten modul nie je až tak veľmi vyvíjaný. A aj keď teda tvrdí, že 8x1.1 je kompatibilný s Drupal 9, ale errorov tu svietilo pomerne veľa, tak som si zobral na pomoc rektor a vygeneroval som si takýto patch, ktorý mi vlastne pridal zelenú fajku. A takto som vlastne išiel po ďalších moduloch. Ako vidíte, tak tu svieti zo pár modulov. A na základe skúsenosti vám môžem povedať, že aj keď vám to svieti, že sú tam iba nejaké warningy, alebo je to dokonca svieti, že 4 erory a zelená fajka, a pozrite sa, že
dobré, example modul nemám povolený. Testy asi ma momentálne až tak testy netrápia. A potom sú tu nejaké check manually, znovu install, module file, kde som si pozrel, že dobré, takáto funkcia je deprecated, ale ide to z iného kontribu, tak snáď to ten kontrib nejako rieši, čiže zatiaľ to nebudem riešiť a môžem teda ale povedať, že sa to oplatí riešiť už teraz. To bol vlastne ten prvý krok, tam som vyaktualizoval teda tie system requirements plus zo pár tých modulov. A toto je vlastne výsledok po druhom kroku. Mám všetko zelené, okrem odinštalovaných modulov. Znovu, to, že sú odinštalované, neznamená, že by ste ich nemali pozrieť, buď teda odstrániť, ak ich nepoužívate, alebo my tu máme zo pár Acquia modulov, prípadne ešte setskit, tak by bolo dobré ich vyaktualizovať. O tých Acquia moduloch som vedel vopred, že nie sú podporované, teda, že ešte nie sú kompatibilné s Drupal 9, ale myslel som si, že keď nie sú povolené, takže ma to zatiaľ nebude trápiť, ale bohužiaľ ma to dobehlo potom v ďalších krokoch. Vlastne všetky tieto zapnuté moduly mám teraz v tomto momente vyaktualizované a svietia tu teda zo pár warningov, zo pár errorov niekde a tak ďalej. Znovu si to môžete všetko pozrieť v repozitáre a ja si požičam tento Geshi filter modul, vlastne pozrieme sa na ňo v tom prvom kroku. No, vidíte, že tu svieti, že má 32 errorov, 48 warningov. Väčšina z toho sa fixla pomocou nejakého patchu, ale tu mám už vlastne sekciu pri tom module, ktorú som pri tom YouTube module nemal, že tieto položky môžu byť fixnuté teraz automaticky pomocou rektora. Čiže skúsime si vygenerovať patch pomocou rektora. Ja mám teda rektor modul zapnutý a integráciu pre tento upgrade status. A všetko, čo vlastne stačí, je zakliknúť si túto modul, teda ten checkbox vedľa toho modulu, a potom zoskrolovať dolu a už tu máte checkbox, že vygenerovať patch pre skenované projekty. Čiže chcem skenovať vybrané a zbehne mi teraz nejaký batch, ktorý to chvíľu trvá, ale už to tu máme. A keď si teraz znovu zoskrolujem na ten Geshi filter, tak vidím, že tu mám dostupný patch a môžem si ten patch vyexportovať. Respektíve tak buď skopírovať, alebo teda stlačím export a stiahnem ho priamo ako súbor. Okrem toho je zaujímavé vidieť tu, že aké všelijaké rektory sa používali, teda aspoň pre mňa to bolo zaujímavé. A teda, že čo je vlastne pokryté. Keď by som ten page aplikoval, tak mi to v podstate zmizne až na pár warningov, ktoré sú vlastne v tomto treťom kroku vidno. Čiže znovu je to väčšina v testoch, prípadne nejaké niečo s tými libraries modulom, takže to som znovu ignoroval. Jeden zaujímavý problém, na ktorý som vlastne narazil až v poslednej časti, bol, že myslím, že práve pri tom cache filtri to viem ukázať, že hej, ako som spomínal, tak je potrebné nahradiť ten v info YAML file je potrebné nahradiť ten kľúč core s týmto core version requirement 8 alebo 9. To zatiaľ nie je možné automaticky robiť, pretože je to YAML a nie PHP súbor. Čiže to ten rektor nevie automaticky spraviť. A
Tu som sa trochu obabral, pretože keď aplikujete tento patch, tak vám to síce zmizne odtiaľto a ten modul je, môžete už nainštalovať na Drupal 9, ale problém je, že Composer stále nevie, že je kompatibilný s Drupal 9, pretože vlastne ten patch je u vás lokálne a nie na Drupal.org. A čo robí Composer je, že sa spýta Drupal.org, teda Composer Drupal.org lomitko 8, že chcem nainštalovať tento modul a mám u seba lokálne Drupal 9. A Composer mu vráti, že dobre, ale tento modul potrebuje Drupal 8. Pretože vlastne na Drupal.org je ešte stále iba ten kľúč core, nie tento core version requirement. Čiže to sa ukázalo byť ako trochu problém v tej poslednej časti, ktorá bola vlastne samotný upgrade na Drupal 9. A to som nakoniec riešil tak, že som požadoval tie balíčky, čiže Drupal Core, Drupal Core Composer, Scaffold a Drupal Core Recommended som ich požadoval ako aliasované. Čiže chcem verziu 9, ale Composer myslí si, že to je verzia 8.9, nie verzia 9. Čiže to bol taký menší podfúk na Composer, aby som si vedel vlastne vôbec stiahnuť tú verziu 9. Okrem toho to bol trošku komplikovanejšie, pretože používame tool BLT od Acquia na manažovanie deployov, manažovanie behu testov a neviem čo všetko možné na CI. A vlastne BLT verzia 1 podporuje Drupal 8, verzia BLT 12 podporuje Drupal 9, čiže bolo potrebné robiť ten update navyš spolu a tie BLT updaty nebývajú nejaké veľmi jednoduché, veľmi user-friendly. Teraz to bolo prekvapivo jednoduché. Ale teda výsledkom je, že sme na verzii 9, sme na PHP-ku 7.3 a máme aktuálnu databázu a web server. Potom, ako som sa dostal do tohto stavu, to vyzeralo, že už je všetko v pohode, že vlastne mám Drupal 9, mám všetko v kompozri, tak ako by malo byť. A tu ma práve dobehlo to, že som pre tie, v predchádzajúcich krokoch, že som tie pečenie generoval aj pre tie moduly, ktoré mali problém iba v testových moduloch alebo v nepovolených moduloch, pretože vlastne keď clearujete cache-ku a builduje sa container, tak Drupal hľadá všetky moduly, aj tie nepovolené. Čiže Drupal našiel, že ja tam mám niekde purge module, ktorý v InfoYAML ešte stále má iba core, nie core version requirements. Takže toto som potom všetko manuálne poaktualizoval len tak, aby sa nepovedalo už bez generovania patchov, čiže vlastne to v tom gite nenájdete, ak by ste si to náhodou chceli rozbehať u seba lokálne. A ešte jeden problém, na ktorý som narazil, bolo, že pravdepodobne z nejakého dôvodu prestal asi fungovať config split, ale to som si není istý, že či bola nejaká moja chyba, alebo sa niečo rozbilo v config splite, lebo vidíte, že v core extension v hlavnom mám aj developerské moduly, a ktoré by teda na produkcii som určite nemal mať. Čiže to bol upgrade Drupal 9 a ešte mám pre vás ukážku rektora. OK. Dobre, čiže ten rektor modul, teda nie modul, on je skôr PHP-ková lipka. A ako som hovoril, tak on hľadá nejaké paterny a
potom následne ich nahrádzať nejakými inými patternami. Toto som si vybral rektor, ktorý som včera písal a ako vidíte, tak ono v tej klase toho moc nie je. Dobre, čiže vlastne v prvom rade potrebujete vytvoriť nejaké example z toho, čo idete nahrádzať. Ja som išiel nahrádzať funkciu file directory OSTM, ktorá bola deprecated niekedy v 8.2, takže tak. A čiže to je vlastne ten originál. Potom druhý krok je vytvoriť to ten výsledok, čiže je to nahradené nejakým statickým volaním filesystem get os temporary directory. A potom vlastne tretí krok je vytvoriť samotný ten konvertor. Keď sa pozriete na ten konvertor, tak vlastne extenduje už nejakú base klasu, ktorú som včera písal. A tá base klasa extenduje nejaký úplne abstraktný rektor. A keď sa pozrieme na tú abstraktnú, na tú base klasu, na tú function to static, tak je to vlastne, že konvertujem metódu, teda volanie funkcie na statickú, na volanie statickej metódy. Každý tento, táto rektor klasa musí implementovať tri metódy. Jedna je getNodeTypes, ktorá vlastne vráti zoznam všetkých prípadov, kedy sa má daný rektor volať. Čiže v našom prípade je to, že chceme volať ten rektor, keď je to volanie funkcie. Druhá funkcia je refaktor, čiže to tá samotná logika toho refaktorovania. V našom prípade je to, že najprv si zistím, že čo sa volá, v tom node mám, to nie je Drupalový node, to je nejaký node z PHP parsera, čiže pravdepodobne niečo ako XML-kový node. Čiže najprv si získam jeho meno a keď sa ten názov volá rovná tej funkcie, ktorú chcem nahradiť, čiže v mojom prípade to bolo to file temporary OSDIR, či ako to bolo, tak chcem vrátiť ten node, s ktorým to má nahradiť. Toto je už trochu komplikovanejšie, ale našťastie ten PHP parser má celkom dobrú dokumentáciu. Čiže chcem vlastne statické volanie, ktoré vracia ako prvý parameter vracia názov tej klasy. Čiže v mojom prípade je to, že chcem fully kvalifikovaný názov, čiže aj s namespaceom tej zadanej klasy. Čiže chcem z toho vytvoriť nejaký objekt. A druhý parameter je string názov tej metódy, ktorú chcem mať v tom výsledku. A keď sa pozriem na ten výsledný rektor teda, tak mám tu vlastne tri funkcie. Jedna je tá pôvodná, čiže to file directory OSTM. A tá je nahradená pomocou tejto Drupal component filesystem a statické volanie metódy get os temporary directory. A tá tretia povinná funkcia, o ktorej som hovoril, je get definition, ale tá funkcia get definition slúži vlastne iba na dokumentačné účely, čiže kód pred volaním je tento file directory OSTM volanie a výsledný je vlastne to statické volanie tej class name a method name. A potom, keď máte vlastne všetko toto napísané, tak jediné, čo vám stačí spraviť, je, že zaregistrujete
ten váš rektor ako nový servis. Čiže vlastne to je iba, že class name, fully qualified file name, class name a fieldba, čiže nič. Čiže to bolo celé napísanie toho rektoru. A keď si pozrieme teraz, že ako sa ten rektor volá, keď ho chcete testovať, keď ho chcete manuálne volať. Lebo samozrejme, že ho môžete volať cez to Drupal rozhranie, ktoré som vám ukazoval. Čiže tu mám vyklonovaný ten repozitár rektoru, zbehol som Composer install. A to, čo chcem, je zavolať procesovanie rektoru, čiže volám binárku rektora samotného, potom čo má spraviť, čiže sprocesovať a dávam mu práve ten example, ktorý som vytvoril a hovorím mu, že použí tieto, túto konfiguráciu, čiže tieto servisy. A nakoniec ešte použijem dryrun, aby to proste tie examples nemenil. A keď toto spustím, tak vlastne vypluje niečo podobné ako git div, čiže toto bolo v pôvodnom súbore a toto zmenené volanie je, by bolo v tom zmenenom, kebyže to nepúšťam ako dryrun. A vlastne to je všetko. Samozrejme, že toto bolo pomerne jednoduché volanie, pretože si môžeme určite ukázať, ja neviem, napríklad entity load, alebo niečo, čo nahráza servis. Drupal send message bol práve taký celkom dosť zložitý, ale to je tým, že je vytváraný priamo z toho abstraktného rektora. A vlastne tamto refaktorovanie je zložitejšie v tom, že tá funkcia Drupal send message môže mať parametre a môže mať vlastne viacero parametrov, ktoré sú povinné, nepovinné a tak ďalej. Čiže tamto vlastne zisťuje nie iba ten názov, ale to získava parametre, hej, tuto to získava parametre a vlastne ten messenger service volá vždycky inú metódu na základe toho, že aký parameter je daný do toho Drupal send message, lebo mám teda status error, neviem, čo tam je ešte, všetko, warning. Čiže toto nie je až taký jednoduchý use case. A potom je ešte tretí argument, že či to je persistentné alebo nie, tuším. Čiže toto nie je až taký jednoduchý ten rektor. A samozrejme teda, že sú ešte zložitejšie, napríklad všetko ohľadom entity manažeru nebolo až také jednoduché, tam sú však tie rektory relatívne dlhé a samozrejme, že entity manager bol akurát taký, že to bolo rozbité na 15 rôznych servisov, takže tam je to komplikované aj z toho dôvodu. Ale tých jednoduchých funkcií je práve, že veľmi veľa. Včera som tam našiel ešte nejaké také 3 alebo 4, že by to vlastne bolo iba napísať pár riadkov a hneď to môžete robiť pull request. Takže takto za mňa o upgrade vlastne Drupal CZ na Drupal 9. Myslím, že to bola veľmi zaujímavá skúsenosť. Tá aktualizácia sa mi nezdala až taká jednoduchá, ako je to prezentované, ale to je pravdepodobne teda tým, že som to skúšal teraz a verím tomu, že keď to budem skúšať, keď bude Drupal 9 vydaný, takže to už bude jednoduchšie a rovnako budú vlastne tie kontriby, s ktorými bolo asi najviac práce dostať to na tú
buď potrebnú verziu, alebo vygenerovať tie peče a tieto všetky veci, tak dúfam, že to potom bude. Tam bol vlastne ten najväčší bottleneck, že veľa tých modulov o sebe jednak tvrdí, že sú pripravené, ale napríklad v tým, že používame panels na Drupal.cz, tak som tam objavil problém s integráciou metatagu a metatagu a panels, ktorý nebol ošetrený a nie je ošetrený zjavne ani teda v tom upgrade statuse a asi je ho celkom dosť zložité nájsť. Ale zase otvoril som issue maintainer a tam začal pracovať a bude fixnuté.